Ja vám prajem ešte raz krásne pondelkové doobedie. Veľmi si vážim, že ste prišli na naše online stretnutie Život virtuálnej asistentky. By som vám na spotlight už pridala Bohumilu, s ktorou spraví rozhovor Gabi. Bohumila prijala ako prvá pozvanie do tohoto projektu, ako školiť virtuálne asistentky, a my sme ich školili naživo. Ako to vnímaš ty? No, ten svet sa zmenil za tie roky veľmi. Ja, keď si vlastne spomeniem, ja som začala pracovať ako virtuálka v septembri 2012, takže to už bude 11. rok. A myslím, že to bolo vlastne pre teba, Gabi, vtedy. Plus ja som vtedy brala prvé také malé joby s Jaspravím od tedy našej členky tiež, Mirky Števkovej. A tam som robila také fakt mikropráce, ja som začínala s prekladmi, paradoxne tým, že ja som českej národnosti, málo kto to vie dneska, tak ja som robila preklady zo slovenčiny do češtiny a som si hovorila, že to nikoho, však kto by to chcel, že každý vie po česky alebo po slovensky, hej, a zistila som, že fakt tom bola diera na trhu a mala som dosť ako práce, prekladala som weby a rôzne materiály. Vlastne aj môj syn, ktorý teraz oslávi 11 rokov vo chvíľu, tak vtedy mal 2 mesiace, keď som začala pracovať. Takže to bolo také... A spomínam si na to, ako bolo priekopnícke, pretože ľudia fakt nevedeli, čo to je, nejaká virtuálna asistentka. Odmena za to bola smiešná, keď si to zoberiem proti tomu dneska, že vlastne sme boli radi, že vôbec niekto nám zaplatí za tú asistenciu. A ja som to vtedy brala najmä preto, že som zbierala skúsenosti a referencie. Takže to bolo také... A bolo tam vtedy dôležité učiť vôbec tých ľudí, že môžu si niekoho najať na nejakú prácu, že im môžeme pomôcť a že vlastne majú nejakého parťáka na takéto veci a že to nie je brigádnik. To bola veľká vec, že vlastne my není sme ich nejaký brigádnik, ale že rovnocenný partner, ktorý dokáže posúvať ten ich projekt alebo tú ich prácu ďalej. Tak toto začínalo vtedy. Jedna vec, čo je pre mňa taká zaujímavá, keď porovnávam súčasnú prácu virtuálnych asistentiek a takú tých vás, ktoré ste s nami začínali. Je pravda, že ste dostávali jednoduchšie zadania, ale aj menej informácií ste mali, ako ich spraviť. Jednoducho sme vás hádzali do vody, že spravte to, poradte si. No. Absolútne sme sa spoliehali na to, že si poradíte. A tam vy ste boli tie pionierky a teraz často badám to, že potrebujeme fakt konkrétne návody, že sa očakáva akože veľmi veľa informácií, ale toto je tá veľká vec, že keď si poradíte sami. A ešte by som určite spomenula, že ani vtedy neboli nástroje, ani zdroje, nebolo nič. Dneska máme Canvu, máme kadejaké. Vieš, že proste, keď si pamätám, jak sme tam lepili, zháňali softvéry, hľadali, googlili, jak to vôbec spraviť, prepájať tie softvéry. Ja viem, že klient mal iný softvér ako ja a my sme pol dňa riešili, prečo sa nám to zobrazuje inak. A takéto, dneska si to ani ľudia nevedia niekedy predstaviť, akože určite sú komplexnejšie veci a ja keď vidím, čo dneska riešia ženy, to už ani nie sú virtuálky, to sú odborníčky na weby jedno s druhým. Aj na rôzne segmenty, ekonomické poradenstva, koľkokrát že wow, že proste to je neskutočné. Ale vtedy fakt bolo také, že začínalo to a ani nebol ten prístup k nástrojom, nebo tým aplikáciám, čo dneska nám vedia pomôcť a o takej umelej inteligencii ani nehovorím. Čo bolo pre teba v začiatkoch virtuálnej asistencie, keď to tak zhrnieš späť, keď sa otočíš najväčšou výzvou, ako si to všetko prekonávala? Vieš čo, som nad tým práve rozmýšľala, že čo bola taká najväčšia výzva a keď odvrátam tohto, že človek si vlastne musel poradiť, lebo v princípe áno, bolo to presne, ako hovoríš, Gabi, že tu bola úloha, vtedy a vtedy to malo byť hotové a zariať sa ako vieš. Tak určite bola výzva aj to, že vôbec vzdelávať tých podnikateľov, že niečo také je, že to môžu mať, ako to funguje a že nie sme zamestnanec, lebo napríklad keď som mala 5-6 klientov a každý si myslel, že ja som tu len pre neho a tu a teraz on si zmyslí a ja musím spraviť tu jeho vec,
bolo to stále o vysvetľovaní, o komunikácii, že OK, ja teraz akože som tu, ale robím na inej zakázke, lebo ty si pre mňa úlohu nemal, takže vieš, že proste celé to bolo takovom nastavovaní si toho, že som hovorila koľkokrát, bože, som chcela ísť na voľnú nohu, že budem sama sebe pánom a teraz mám tu šéfov 5. Vieš, že také to bolo fakt o tom nájsť si tam s nimi ten spôsob, ale vždy sa to dalo vykomunikovať, vždy sme si sadli, našli sme si spôsoby a ja doteraz vlastne však aj som v kontakte s mnohými klientami, pomáhame si rôzne, aj sme priatelia, takže malo to svoju cenu a toto bolo také fakt, že aby pochopili, že čo je to vôbec virtuálna asistentka. Je to vlastne tiež podnikateľka a zamestnankyňa. My tiež často rozprávame s Niky aj na tých videách, aké je dôležité nastavovať si hranice, aj časové, aj finančné, aj hlavne tie časové, aby nezasobovali pocity do súťaže. A hlavne, teraz by som dievčatám s odstupom akože odporúčila, že nastaviť si to hneď a nebáť sa, proste dať to jasne, že takto to mám a takto to bude, lebo my tiež tým, že sme nevedeli a koľkokrát to presiahlo. Vieš, a potom boli také, no ale však som ti to poslala, mala si to urobiť, a tak ja nejsom o 11. v noci online, vieš, a tak podobne, alebo došli také krízové veci, že ráno to chcem a poviem, bože, no. Takže boli kadejaké príbehy okolo toho, ale nebáť sa, vykomunikovať si to, nastaviť si a myslím, že každý to veľmi dobre pochopí a sú z toho potom pekné spolupráce. A hlavne tieto problémy v úvodzovkách boli často aj dobré príklady, o čom komunikovať s novými virtuálkami, na čo máme myslieť, pretože to sa opakuje stále, ale veľmi často to prinášame aj vlastne na našich webinároch, že ako si tieto hranice pekne udržať a ako si aj tú svoju hodnotu, aj svoju dôstojnosť udržať naďalej. Sa toto nestávalo aj cenovým odvýšením, keď niekto potrebuje niečo rýchlejšie vybaviť. Hlavne to zasahovanie do súkromia nech je minimálne. Rešpekt, hranice, tak jedna z tém. Ja by som sa ťa si spýtala, to mnohé aj naše dámy z publika zaujíma, že ako si prišla, to je taká dobrá otázka, že ako si prišla s myšlienkou vytvoriť si flotilu virtuálnych asistentiek, lebo aj teraz je to ešte stále nadčasové a málo kto to zatiaľ stále robí. Ako to celé vzniklo? To vzniklo tak super prirodzene, lebo ty si mala už flotilu, keď ja som k tebe prišla. Tak aj ženy mali viaceré virtuálky vtedy, každú na niečo iné. Takže mne to prišlo úplne prirodzené, že mať nejaký tím, respektíve vtedy, keď my sme vlastne, jak si spomínala, spolupracovali so Zuzkou a tam z tej spolupráce, ktorá vtedy bola možno 2x2 hodiny týždenne, z toho vzniklo, že ona nám s dôverou offshorovala skoro celú svoju divíziu práce a to bolo toľko normohodín a človekohodín, že na tom potom robilo 5 báb. Vieš, síce neboli sme na full time, ale tým, že tam sa museli dodržiavať termíny a sledovať vlastne Instagramy a Reelsy, ktoré boli 24 hodín, takže tam to fakt pýtalo dobrú koordináciu a super tím. Som rada, že vlastne to boli kočky, ktoré prišli aj cez naše školenia. Mala som potom ešte ďalšie kočky na iné roboty a spolu som ich mala 14. A mňa by zaujímalo, že ako si sa vlastne odtiaľ, keď si sa rozhodla, že ukončíš prácu virtuálnej asistentky, ty si mala svoj portál Nádherná.sk. On je také tvoje už celkom dlhoročné dieťa, nie? Koľko má Nádherná? Veľmi. No, keď priznám, zaregistrovanie domény bolo v 2006. Takže to je, ale ten portál tam je zavesený od 2016, takže teraz má koľko? 8? To je dobrý príklad toho, že ak máte v pláne robiť si aj svoj biznis, aj keď pomaly si ho tvoríte a medzi tým robíte virtuálku alebo niečo iné, že je to krásny priestor, ako sa môžete dostať k tomu svojmu, ostatné veci si dať už nabok a už keď cítite, že na to prišiel ten správny čas, tak sa ujať svojho sna, tak to u teba vnímam. Ako sa ti s portálom darí?
Vieš čo, začíname práve, že ja som teraz už tak pomaličky ukončujem matersku, no, respektíve Julinka má 2 roky. To je aj bol dôvod, prečo som ukončila všetky spolupráce vtedy, lebo už sa to nedalo pri 3 deťoch, o ktoré sa staráme, robiť virtuálku, reku to už proste potrebuje mňa naplno doma. Takže ja som vtedy v lete, kým sa ona narodila, tak som vlastne ukončovala všetko, aj teda so Zuzkou sme to vrátili všetko a portálu sa teraz venujeme, takže znovu obsah tvoríme, máme spolupráce s agentúrami. A toto chcem práve aj podotknúť, že ja som vlastne pre každého, pre koho som robila, tam som získala cenné skúsenosti, však Zuzka je jednotka v PR a tady v tomto. A v podstate na všetkom, čo som pre koho kedy robila, tak dokážem postaviť aj svoje podnikanie. Teda ne na ich know-how, to samozrejme by som si v živote nedovolila a to si na tom aj zakladám, že ja som bola taký veľmi lojálny pracovník a to veľmi rada hovorím. Ja som nikdy z žiadnej firmy nevyťahovala žiadne info, aj kde som nemala podpísané dohodu o mlčanlivosti a ani som nepoužívala ich know-how, ale to, čo tam človek tie skúsenosti sa naučí, tak vie veľmi dobre zhodnotiť, a keď to pospájam. Nikdy by som sa nedostala do takých biznisov, ku ktorým som sa ako virtuálka mohla dostať a nikdy by som nezistila na pozadí, ako to funguje, jak sa to prepája. Takže toto sú cenné veci, čo proste človek, keby niekam prišiel, tak nezíska. Takže toto je úplne, že čo si na tom veľmi vážim. Že ja teraz není som súčasťou týmu virtuálnych asistentiek, ani to sama nerobím, ale vždy si veľmi vážim ľudí, ktorí pri mne boli na mojom začiatku a proste viem, že nebyť žien, nebyť vás, nebyť tohto týmu tých kontaktov, tak by som tam nebola ani tam, kde som dnes. Takže určite to boli vzácne časy a vzácne kontakty a ďakujem za ne. No, takže rada takto zdieľam. Ja tiež ďakujem krásne za to, že si vytvorila priestor, prišla si, porozprávala si a mne počas vášho rozhovoru prichádzalo niekoľko otázok a Bohumila ich všetky zodpovedala. Ja ti chcem veľmi poďakovať krásne za túto retrospektívu, ale hlavne aj za ten odkaz aktuálnej generácii virtuálnych asistentiek, ktoré sa do toho púšťajú teraz. A ďakujem, že si prijala pozvanie, že si našla čas. Je veľmi príjemné ťa vidieť a počuť o tebe.